Podcast. Ez a Körkép.sk közéleti műsora. Köszöntöm a Körkép.sk podcast nézőit, az én nevem Király Zsolt. Mai adásunk tekintettel vendégünkre szlovák nyelven kerül rögzítésre, melyet természetesen magyarul is feliratozunk önöknek. Végzettségét tekintve közgazdász, nemzetgazdász, aki politológiai diplomával is rendelkezik. Folyékonyan beszél németül, angolul és franciául. Az elmúlt 2 választás során parlamenti képviselői mandátumot szerzett. Azon patrióta, szuverenista politikusok közé tartozik, akik számára fontos a családvédelme. Jelenlegi pozíciójában az átláthatóságot, hatékonyságot, rendszer szintű megoldásokat, a környezetvédelem javítását és annak védelmét hirdeti. Nemrég együttműködést jelentett be Gyimesi György, szlovákiai-magyar politikussal, akivel a dél-szlovákiai térség infrastruktúra fejlesztését, vízvezetékrendszerét, csatornahálózatát kívánják fejleszteni. Mai vendégünk Tomás Taraba környezetvédelmi miniszter, kormányalelnök. Dobrý deň, pán minister, vítajte v našej relácii. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Pán minister, začneme aktuálno politickými otázkami. Vy ste sa nedávno vrátili z pracovnej návštevy z Číny, kde ste boli s delegáciou pána premiéra. Podľa Roberta Fica išlo o zahraničnú návštevu roka. O čom boli tie rokovania? Čo ste odtiaľ priniesli vy ako minister? Jednoznačne to bola najvýznamnejšia, myslím si, že zahraničná politická cesta. To je nespochybniteľné. Je až zaražujúce, že 17 rokov Slovensko v Číne nemalo oficiálnu delegáciu na takejto úrovni. V krajine, ktorá zaznamenáva najväčší ekonomický rast, ktorá určuje tempo už vo veľmi veľa ekonomických oblastiach. Je prirodzené, že keď do Číny chodia snáď všetky svetové strany, všetky firmy sa tam chcú dostať, tak je povinnosťou reprezentácie Slovenska ísť do Číny taktiež. To, čo je, Čína je dnes relatívne významný aj obchodný partner pre Slovensko. Sme 4. najvýznamnejší partner z pohľadu exportu pre Čínu ako takú, z pohľadu strednej a východnej Európy. Takže Slovensko, hlavné artikly, ktoré dáva na čínsky trh, sú automobily. Veľmi dobre viete, že snaha uvaliť 45% cla na čínske produkty bude mať dvojnásobný efekt aj na produkciu, ktorá si zo Slovenska ide na čínsky trh, pretože dá sa očakávať nejaké odvetné opatrenia. A vzhľadom na to, že Slovensko exportuje najmä auta s vyššou pridanou hodnotou, s vysokou cenou na čínsky trh, tak samozrejme, že my musíme viesť aj debatu s predstaviteľmi Číny v tejto oblasti. Takže to, ako sme boli prijatí v Číne, myslím si, že bolo na veľmi vysokej úrovni. Nechcem byť úplne konkrétny, ale ak si pozrite, ako prijala Čína niektorých západných politikov, tak ten rozdiel bol obrovský. Áno, po rokovaniach sme zadeklarovali, že slovensko-čínske vzťahy sa posúvajú na strategickú úroveň, čo pre nás znamená, že sa otvárame oveľa viac čínskym investorom. A keď si pozriete rebríček firiem z okolitých štátov alebo zo západu, ktoré chcú investovať na Slovensku alebo v strednej Európe, nenájdete skoro nikoho, pretože ekonomická situácia teda je dosť napätá najmä vo firmách, ktoré žiaľ musia zápasiť s tými normami Green Dealu a podobne, ale ekonomická kondícia čínskych firiem je tak silná, že Slovensko jasne zadeklarovalo, že chceme byť na mape, kedy sa rozhodujú tieto obrovské investície, že kam investujú. Takže tie debaty boli predovšetkým v ekonomickej oblasti, ale veľmi jasne sme povedali, Slovensko nevidí perspektívu pre Európu, že sa budeme predbiehať, kto vie, aké clá uvaliť, ale budeme sa predbiehať skôr to, že kto má aké kvalitné výrobky, kde technologicky je, a v tomto, ak Európa si myslí, že dokáže zabrániť konkurencieschopným firmám sa dostať na náš trh len tým, že bude stále zvyšovať clá, a na druhej strane bude ničiť naše európske fabriky kadejakými nezmyselnými, nerealizovateľnými normami, čím ich vytlača z trhu, tak naša pozícia je jasná, že my to takto nevidíme. Po Číne ste stihli aj oficiálnu návštevu v Egypte, kde ste sa prihlásili o silnú záležitosť v rámci OSN. O čo ide? Ja som zo Šangaja, kde sme otvorili najväčšie slovensko-čínske ekonomické fórum. Bolo tam
viac ako 150 podnikateľov, čo si myslím, že vytvára veľký predpoklad na to, aby slovenské firmy našli odbytový trh na čínskom trhu. A tam sme aj rokovali teda o už prvých investíciách, ktoré zvážili ísť do Strednej Európy a bolo to za viac ako 4 miliardy eur, kde ako podpredseda vlády už som s týmito firmami viedol rokovania a spätná väzba je veľmi pozitívna, že Slovensko teda má naozaj veľkú šancu. Tak odtiaľ som išiel do Kahíry, kde sme predložili, poviem to tak, kandidatúru, aby sme získali jeden veľmi prestížny projekt, ktorý sa týka UN Habitat. To je vlastne časť projektov OSN, ktoré sa týkajú kvality života v mestách. Ak sa Slovensku podarí tento projekt získať, tak sa vlastne staneme jedným z lídrov koncipovania moderného konceptu miest, čo je najmä, ako viete, veľký problém v častiach sveta, ktoré sú konfrontované s vysokou mierou populácie. V podstate ľudia čoraz viac sa koncentrujú v mestách, preto je dôležité, aby boli od začiatku priestorom pre kvalitný život, aby tam bolo veľa zelenia, aby tam sa realizovala taká koncepcia mesta, ktorá nebude spôsobovať napríklad od dopravných zápch až po nedostatok vody. Takže toto všetko vytvorí pre Slovensko priestor spolupráce s univerzitami, s odbornou verejnosťou. Staneme sa centrom, by som povedal, takých významných akcií, ktorých sa budú zúčastňovať ministri, samozrejme zo okolitých nielen štátov, ale z celého sveta. A myslím si, že to by dalo veľkú prestíž Slovensku, takže ja teraz idem v nedeľu, odlietam do Azerbajdžanu, kde verím, že asi už budeme mať aj možnosť sa dozvedieť, či teda Slovensko získalo túto kandidatúru. Ak áno, tak to aj oznámime a ja verím tomu, že ten výsledok bude pozitívny. Vy ste roka takmer mesiac na čele rezortu. Čo ste tam po vašom nástupe našli, respektíve za ten rok, čo sa vám podarilo vyriešiť alebo posunúť ďalej? Tak ja by som ani nezačal tým, že čo som našiel, lebo to je niekedy, samozrejme, že to môžeme si prejsť všetky tie ich neschopné rozhodnutia, ktoré spôsobili obrovské škody, ktoré verím, že aj budú mať trestnoprávnu dohru. To si môžeme tiež prebrať, ale častokrát dôležité, že je to, čo sa neurobí a čo človek nenájde. Nenašiel som tam napríklad zrealizované projekty za 430 miliónov eur, čo kde im prepadli eurofondy iba v roku 2023, aby ste si predstavili, ak napríklad kanalizácia v priemere na jednu obec na Slovensku stojí podľa veľkosti, ale tak bavíme sa niekde od 500-600 tisíc žiadostí až po 3 milióny, tak kľudne, ak by sme spriemerovali niekde na 1,5 milióna, tak oni neodkanalizovali, alebo mohli využiť peniaze na 350 obcí, povedzme, aby ľudia vedeli, o akej sume sa bavíme, iba za jeden rok im to prepadlo. No a nebolo od prvého dňa jasné, že tá aktivistická skupinka ideológov, ktorá tam bola, ktorá manažersky nevedela ten rezort absolútne dlhé roky riadiť, ktorá len v podstate nadbiehala mimovládkam v tom, ako im preklapať obrovské finančné zdroje, ktoré mali byť určené na ochranu prírody, ale predovšetkým cez inštitúcie štátne, ktoré sú na to určené. Veď my máme či už vo vodohospodárskej politike Slovenský vodohospodársky podnik, ktorý sa stará o vodné toky. Ten podnik bol 10 rokov v takých strátach, že za 10 rokov vygeneroval 300 miliónov kumulatívnu strátu. Nikoho to netrapilo. Absolútne to nikoho netrapilo. Ja som prišiel do funkcie a ten podnik, ktorý má viac ako 3300 zamestnancov, dostal z rozpočtu na výplaty 2,5 milióna eur. Iba mzdové náklady tam presahovali 60 miliónov. Oni 2,5 milióna mali. Proste ten podnik bol systematicky držaný v hlbokej strate, aby samozrejme potom neboli peniaze na novú techniku, aby neboli peniaze na čistenie kanálov otokových. Potom to vidíte, čo sa deje, keď dojde nejaká výraznejšia záplava. Takže to bola manažersky jedna vec. Druhá vec, samozrejme museli sme od prvého dňa riešiť otázku, čo s premnoženými medveďmi, pretože celá tá ideologická nálepka okolo toho, že dotknite sa nejakého medveďa, nebo že ho zastrelite, tak pomaly tu prídete o eurofondy, veď si to pamätáme tú hystériu, tak ja som rád, že sme našli naozaj zákonné riešenie, ktoré prešlo v parlamente ústavnou väčšinou a ktoré je absolútne nielenže v súlade s legislatívou Európskej únie, ale na čo máme aj potvrdenie, ale na druhej strane naozaj samosprávam to dalo veľmi efektívny a rýchly nástroj eliminovania medveďov.
Samozrejme, ten problém tu bude roky, lebo keď niekto 15 rokov túto otázku neriešil, tak ju nevyriešite za 2 mesiace, ale to, čo je dôležité, že tá regulácia medveďov sa deje zákonným a efektívnym spôsobom. Tretia vec, ktorá bola veľmi dôležitá, naštartovali sme veľmi rýchlo programy na obnovu domov na Slovensku. Skoro 80 miliónov eur už sme vyčlenili, či už pre lokality, ktoré sú postihnuté osobitnou energetickou chudobou. 2 týždne, čo som bol vo funkcii, som našiel 23 miliónov na to, aby sme dali lokalitám postihnutých zemetrasení, teda tam, kde Odor povedal, že on tam nepôjde, veď mali mať poistky, tak tam sme dali 22 miliónov na obnovu tých domov. To isté sme teraz schválili mesiac dozadu pre západné Slovensko postihnuté povodňami. To sú všetko zdroje, ktoré idú z Ministerstva životného prostredia, z programov, kde my sme tie peniaze našli, aj keď častokrát ako sa to robí, že kolektívne rozhodnutie, ale v skutku to ide z Ministerstva životného prostredia. No a dôležité je, že meníme zákony, tak aby už naozaj nie mimovládky terorizovali ľudí, ale samozrejme ochrana prírody je v civilizovanom štáte v popredí, pretože kvalita života je určená aj to, či máte pitnú vodu, dobrý vzduch a podobne. Toto všetko my uznávame, ale neuznávame to, aby tu existoval mechanizmus, že pár mimovládok vám blokuje 4 roky stavebný proces vo fabrike, ktorá chce zamestnať ľudí, že ich chodia vypalovať, že ak si nekúpite od nás nejakú štúdiu, my vám budeme stále dávať negatívne stanoviská, až vás to prestane baviť. Takže toto všetko sme poriešili v novom zákone o posudzovaní vplyvu na životné prostredie. A to sú veci, ktoré pre konkurencieschopnosť Slovenska majú až nevyčísliteľnú hodnotu. Ja keď som prišiel na ministerstvo, tam boli za miliardy eur projekty zastavené v šuflíkoch, poschovávané, kde sa nekonalo 2 roky, 3 roky a podobne. Toto je to, čo je neakceptovateľné. To je jedna vec, že aké sú dáne v štáte, ale druhá vec je, keď vy sa ani neviete dostať k povoleniam, lebo tu je nejaká malá skupinka úradníkov, ktoré využívajú diery v zákonoch tak, že na nich neplatia žiadne lehoty, tak toto je tiež dôležitý oblasť. Vy ste vo svojom odpočte po roku fungovania ako úspech označili aj ukončenie nevýhodnej zmluvy so súkromnou spoločnosťou, ktorá prevádzkovala pumpu na Dunaji. Je to ešte dedičstvo od čias ministra Šojmoša, pokiaľ viem. V čom je ten posun? No to je posun, že myslím, že pani Remišová prišla do politiky, lebo vykrikovala o nejakej kompe, hovorila, že to je zlodejina a robili si tlačovky. A potom došli k moci Remišova s Budajom a čuduj sa svete, tú kompu nechali plávať ďalšie roky. A nielen, že ju nechali plávať, ale to, čo je pre nich horšie, že oni mali zaparkovanú štátnu kompu pre štátnu spoločnosť Slovenský vodohospodársky podnik v prístave a oni tú kompu nevyužívali a nechali oni plávať túto súkromnú a dnes viem povedať absolútne predraženú kompu. Tak buď boli hlúpi, alebo z toho mali nejaké benefity, ktoré teda mi nedávajú žiadne iné vysvetlenie tam nie, prečo to urobili. A musel som prísť až ja, oni veľkí bojovníci proti korupcii, a musel som prísť až ja, aby som tú zmluvu poprvé ukončil, po druhé, aby sme vytendrovali, teda vysúťažili nového poskytovateľa a tým novým poskytovateľom nie je Slovenský vodohospodársky podnik. A po tretie, to ako sa držali zubami nechtami tej zmluvy, si prezident oni dali niekoľko, myslím, viac ako 20 námietok na Úrad pre verejné obstarávanie a prehrali všetko. To znamená, bol to náročný proces, ja ich chápem, že takúto zmluvu asi už nikto im nikdy nepodpíše. Bolo to nevýhodné pre štát. Keď sa pýtali Budaja, že prečo to nechal plávať, tak povedal, že lebo tá, ktorá pláva po Dunaji, má 4 motory. Oni si ani nepozreli do technického preukazu tej kompy, že má 2 motory, nie 4. To je ako keby vám letelo na hlavou lietadlo, vidíte, že robí 2 čiary, on povie, že robí 4. Tak toto sú oni. Oni len výkriky riadiť štát nevedeli a to, čo sa tvári, že oni sú bojovníci proti korupcii, to, čo je pre mňa najvážnejšie konštatovanie, že všetky tie pofiderné veci, ktoré tam boli od Šojmoša, fungovali ďalej. Zrazu fungovali ďalej. Takže ja som není úplne na hlavu padnutý, aby som nepredpokladal, že napríklad pri poistkách, rozumiete, že tam boli poistené veci, ktoré mali žiadnu hodnotu. Vy by ste si poistili nejakú chatrč, ktorú keď by ste zhodili, normálne s bagrom, tak má hodnotu, neviem, 2000 eur. Vy by ste si kúpili poistku za 50 000 eur, povedzme, na dom, ktorý má hodnotu 2000.
A toto sa dialo tu. Oni popoisťovali napríklad techniku, alebo popoisťovali automobily, ktoré boli dávno bez hodnoty. A my keď sme urobili novú súťaž, typu, že poistíte len to, čo má nejakú zostatkovú významnú hodnotu, tak poistka padla zrazu, tuším, zo 600 000 na 20 000. Takže takto si to tu oni riadili a ja teda mám jednu obrovskú výhodu, že som absolútne slobodný minister. Myslím si, že tak slobodný minister tam v živote nebol. Ja s týmito ľuďmi nič nemám a všade, kde uvidím, že sa nehospodárne nakladá s finančnými prostriedkami, tak okamžite konám. Ďalšou dôležitou otázkou je enviro záťaž vo Vrakúni. Tamojšia skládka je totiž podľa mnohých odborníkov časovanou bombou. Toxické látky sa šíria do prostredia aj do podzemných vôd smerom na Žitný ostrov, ktorý je najväčšou zásobárnou pitnej vody v strednej Európe. Čo s týmto problémom? Tak to je časovaný problém, ktorý je tu desiatky rokov a ja opäť žasnem, že ako to celé vymysleli od Šojmoša a spol, že tak chceli urobiť nejakú kapsuláciu v zemi. No len potom problém celý, ktorý im nastal, malo to stáť tuším 50 miliónov eur, tento ich nápad. A výsledok bol, že oni nedokázali ani vykúpiť pozemky pod tým pádom ich nenapadlo ani prijať takú zmenu zákona, že keď idem sanovať nejakú enviro záťaž, ktorá má absolútne negatívny dopad na zdravie, život ľudí, tak z akého dôvodu ja mám vôbec vysporadovať nejaké pozemky, veď to je proste verejný záujem, aby okamžite sa tam konalo, tak ich nenapadlo zmeniť zákon tak, aby s cieľom sanácie ste mohli na tie pozemky vstúpiť a okamžite realizovať sanáciu. Miesto toho oni sa tam zakopali v nejakom vykupovaní pozemkov, ktorí dovykupovať nevedeli, tak išli to vyvlastniť, lenže urobili takú vec, že vyvlastňovací kolok zaplatili 2 dni po termíne a tým pádom im padla celé vyvlastňovanie v Rakúni naspäť a prepadli im eurofondy. Takže to boli takíto odborníci. Viete, a keď ja som všetkých týchto ľudí podvolával, či už tých, ktorí majú na starosti eurofondy, tak úspešne to manažovali, že 430 miliónov v roku 2023 im prepadlo, alebo keď som prišiel sa pozrieť tu, tak viete, tak keď ich som teda sa im poďakovať za tieto veľmi kvalitné služby, no tak čo im zostalo, jedine si poobjednávať články, rozhovory, že oni sú najväčší odborníci, nie sú to žiadni odborníci, to, čo to tam riadilo, to bol takto, keby kdokoľvek riadil svoju vlastnú domácnosť, tak skončí na ulici ako bezdomovec, to boli takí odborníci. Takže výsledok, ktorý je, oni sa potom snažili nejakým dodatkom, lebo vedeli, že to celé proste pokazili, tak nejakým dodatkom si mysleli, že si predĺžia tú zmluvu o ďalších, tuším, 5 rokov. No ale to už takto verejné obstaranie nevyzerá, že niečo vysúťažíte, že má byť celé hotové za 4 a potom niekto dojde a dodatkom si to predĺží o raz toľko. Tam bolo extrémne riziko, že sa to nepreplatí ani z eurofondov, na ktoré to malo byť použité. Takže to, čo robíme dnes my, je najmä to, čo som bol prekvapený, aj pani holandská veľvyslankyňa kontaktovala, že proste tá technológia, ktorú tam oni vymysleli, a to Holandsko je teda expert na politiku vôd, však vieme, že sú pod úrovňou mora, tak asi v tom niečo rozumejú. Tak ona sama, jak som prišiel do funkcie, mi povedal, že nech sa na to dobre pozrieme, lebo že ich odborníci hovoria, že tá technológia vôbec tej skladke nepomôže, je to nejaké dočasné riešenie veľmi otázneho trvania a napriek tomu tam bude treba potom vložiť ďalší minimálne raz taký obnos na zneškodnenie. To, čo je problém s enviro zaťažami na Slovensku, dobieha nás tie zlé rozhodnutia z minulosti, že Slovensko nemá dostatočné kapacity na odstraňovanie toxického odpadu. Všade sme odkázali na to, aby to brali od nás okolité štáty, ktoré samozrejme tým pádom my sme v strategickej nevýhode, lebo sme absolútne zraniteľní. My keď dnes máme toxický odpad, my nemáme čo s ním na Slovensku urobiť. Musíme sa pýtať Rakúšanov, okolitých. Českú republiku zoberiete niečo, no tak nezoberú to, čo potrebujeme. No a druhá vec, že my dnes tým, že nemáme dostatočné kapacity, my nevieme dospracovať asi 1 000 000 tón regulárneho odpadu, ktorý sa tu generuje a popri tom ešte by sme mali odstraňovať enviro záťaže z minulosti, čo je ďalšia kapacita. Takže preto poprvé musíme hľadať riešenia, ktoré dokážu minimalizovať množstvo toho odpadu alebo tie enviro záťaže na danom mieste, to je prvá vec. A druhá vec, ktorá je, že súbežne pripravíme proces výstavby koncových zariadení na premenu odpadu na teplo alebo na nejakú energiu ako nevyhnutný predpoklad toho, aby dneska loboval odpadové hospodárstvo v priemysle a aby sme vedeli sa pohnúť s týmito enviro zaťažami. To riešenie, čo sme vo Vrakúni našli, si myslím, že je absolútne
najvhodnejšie, pretože je to tak v podstate kazetové odstraňovanie tej skládky. Teraz sme vo fáze, že vláda vlastne schválila tento technologický postup a následne budeme pripravovať súťaž na to. S vašim rezortným maďarským kolegom pánom Lantošom rokujete aj o ukončení sporu o Gabčíkove. Vy ste ohlasili záujem ukončiť tento dlhotrvajúci a nevyriešený problém medzi oboma krajinami. Aká je vaša predstava, ako tie rokovania prebiehajú? Takto nebudem hovoriť samozrejme o detailoch, ale logika, ktorá je, že Medzinárodný súdny dvor rozhodol v 98. roku, že tá zmluva platí medzi Slovenskom a ako nástupníckym štátom po Československu a Maďarskom. Z toho vyplýva logika, že Maďari majú povinnosť dostávať Nagymaros a na druhej strane tá podstata bola, že ak by to dielo na konci dňa bolo ako keby skompletizované celé ako spoločný projekt, tak sa predpokladalo, že obe strany budú polovičným vlastníkom toho diela. Hej. To znamená, že dnes je úplne očividné, že maďarská strana Nagymaros nedostavia, ani ho dostávať nechcú. A preto aj v tej výrokovej časti, v tom nejakom takomto návode Medzinárodný súdny dvor povedal, aby sa oba štáty dohodli na definitívnom usporiadaní pri zohľadnení reality, ktorá už dnes v tom území je. A z môjho pohľadu tá realita je, že Slovensko postavilo Čuňovo, miesto teda Nagymarošovej, keď to nie je plnohodnotná náhrada, ale my sme museli Čuňovo postaviť, aby vedelo fungovať Gabčíkovo. Tie diela sú úžasné, dokazuje to nielen to, ako vieme perfektne manažovať záplavy, z čoho profituje maďarská strana enormným spôsobom, pretože je to aj ochrana pre nich. Na druhej strane to dielo nám naozaj generuje dnes významné zisky aj z výroby elektrickej energie. A to, čo teraz je, že proste Slovensko hovorí áno, to dielo z nášho pohľadu je zo slovenskej strany prevádzkované tak, ako je. A tá realita na Dunaji, ktorá dnes je, že došlo k nejakému odklonu samozrejme hlavného toku Dunaja. Na druhej strane sú tu nejaké prietokové hodnoty, ktoré máme vypúšťať na maďarskú stranu, ktorú si plníme. A snažíme sa nájsť také proste riešenie ako dva susedné štáty, aby nemusel v tejto veci rozhodovať znova Hág, ktorý, ak by rozhodol tak, ako ten predpoklad dali v tom rozsudku, tak myslím si, že v tých intenciách sa vieme aj my dnes sami baviť bez toho, aby nám to niekto nadiktoval. Takže potom, že 30 rokov vlastne tu žiadna nejaká debata v tejto veci nebola, asi myslím, že to je obrovský posun vpred. Myslím si, že ten Dunaj vie nás spájať, nerozdielovať, takže po tejto stránke každý máme nejakú predstavu, že čo je pre každú z tých strán, by som povedal, podstata. A to sme si jasne zadefinovali. To, čo som povedal úplne na roviny, všetky tie príbehy o nejaké inzula Magne a podobne, to sú vymyslené taraniny, pár opäť mimovládok, absolútne táto záležitosť. Ani sa k nej neviem vyjadriť, pretože ani na mojom stole neskončila. To je úplne marginálna okrajová vec, ktorá tu niekde v povetri je možno už 30 rokov. Úplne na prapočiatku s ňou paradoxne došla slovenská strana. A je to vodohospodárska záležitosť. Samozrejme, že už pred 30 rokmi sa proti tomu stávali nejaké environmentálne skupiny. A nie je to nič nové. Je to pseudotéma, takže toľko k tomu. Ako minister uvádzate aj to, že chcete splatiť investičný dlh voči vidieku, respektíve obciam. Myslím, že narážete na budovanie kanalizácie, nejakú infraštruktúru, čiže o čom to je? No je to o to, ja si myslím, že je jedno z strategicky najhorších rozhodnutí, ktoré Slovensko urobilo, že sme vytvorili vodárenské spoločnosti, ktorých akcionármi sú mesta a obce. Tie vodárenské spoločnosti nemajú žiaden kapitál na budovanie vlastných vodovodov a kanalizácií, čo mala byť pôvodne podľa mňa myšlienka, že štát dovolí mestám a obcám zriadiť si vodárenské spoločnosti a následne im povie, veď budujte si vody a kanalizácie. Dnešná realita je taká, že oni majú vodárenské spoločnosti a chodia zvoniť od rána do večera na brány štátu, že poďte nastavať vody a kanalizácie. Tak ja sa otvorene pýtam, na čo sú oni akcionármi nejakých vodárenských spoločností, keď nič toto nerobia. Ale to je ešte ten lepší prípad. Horší prípad je, keď nielen, že nič nerobia, ale ešte príjmy, ktoré majú z regulovanej činnosti, teda z predaja vody, vyťahujú z tých firiem na rôzne
akože neziskové projekty, podporujú rôzne akože charitatívne veci a výsledok je, že ani nebudú infraštruktúru, ani ju neudržujú a ešte tie peniaze idú mimo tých firiem. Takže toto je to, čo riešime novelizáciou zákona, aby štát mal absolútne jasné predkupné právo, aby sa zastavili určité transakcie, ktoré sa s akciami robia, pretože v opačnom prípade otvorene sa pýtam, na začiatku mesta obce mali veľké, by som povedal, oči na všetko. Chceli vlastniť školy, chceli vlastniť cesty, chceli vlastniť vodovody, chceli vlastniť kanalizácie a dnes nerobia nič iné, len hovoria, dajte nám na školy, dajte nám na cesty, dajte nám na vody, dajte nám na kanalizácie. Tak sa pýtam, že si treba podľa mňa naliať čistého vína, že vlastne či trošku nemajú príliš veľké sústo na to, čo si zobrali. Tak dneska realita je taká, že Slovensko malo byť plne odkanalizované od roku 2015. Nie je. Ani zďaleka nie je. A preto od môjho nástupu absolútnou prioritou sa stalo budovanie vôd a kanalizácií. Všetky projekty, ktoré nemali takú dôležitosť, sme presmerovávame práve na tento účel. Tento rok sme už zazmonili viac jak 350 miliónov eur z eurofondov. Ďalších viac ako 70 miliónov z Envirofondu. Odkanalizujeme tempom, aký tu proste nikdy zaznamenaný nebol. Našli sme nový aj koncept, už to nechceme robiť tak, jak doteraz, že tu odkanalizovať jednu dedinu, o 100 km druhú, ale ideme robiť ucelené geografické lokality. Napríklad ako sa mi podarilo presadiť koncept odkanalizovania celej Oravy, pretože to je to dôležité, že vy potrebujete vedieť, že aké sú kapacity čističky odpadových vôd. Lebo vy, keď len dáte peniaze tu jednej obci, tu druhej, tak to je síce individuálne to dobre vyzerá. Ale potom zrazu sa pridá ešte jedna obec a už vám povedia, no ale to ste odkanalizovali túto obec, ale my už nevieme napojiť na čovku. To znamená, poďte odvoriť čovku zase. Takže toto sú veci, kde sme úplne zmenili pohľad a takto chceme robiť východ, juh Slovenska a podobne. A v tejto súvislosti ste nedávno ohlasili aj oficiálnu spoluprácu s Györgyom Dimešim, ide o známeho politika maďarskej národnosti, s ktorým obaja tvrdíte, že zdieľate spoločné hodnoty. O čom má byť tá vaša spolupráca? Ide o pomerne čerstvú záležitosť. No ide presne o to, že tak ako napríklad pri Orave som komunikoval predtým, ako sme to oficiálne oznámili tiež s lokálnymi politikmi. A povedal som im, pozrite, nie KDH, nie ostatní, ktorí tu 20 rokov vám niečo slúbujú, ale poďme reálne vyriešiť problém Oravy. Tak ja nie som politik, ktorý sa niekam chodí fotiť 2, 3, 5 krát. Ja ak niekam prídem, tak už chcem oznámiť nejaký výsledok práce, nie nejaký sľub. Na Slovensku sú ľudia naučení len sľuby počúvať. A na Orave mi tiež neverili, že nájdem 75 miliónov eur na odkanalizovanie Oravy. Peniaze sa našli, teraz je to na nich, aby mali dobré projekty. A zrazu vidíme, že nie všetci sú tak pripravení, ako sa tvárili, že pripravení sú, ale my sme ochotní v tom pomôcť. No a to isté je aj na juhu Slovenska, keď ste zapýtali o Žitnom ostrove, alebo ak sa bavíme o južných častiach, ktoré samozrejme, kde je žiaľ aj veľká emigrácia ľudí z tých lokalít, tak tam bude treba nájsť tiež lokálne niekde riešenie. Ak máte obec a ďalšia obec je 3 km odtiaľ, tak nemá význam ich prepájať, potom treba hľadať lokálne riešenia. A na toto proste potrebujem človeka, ktorý naozaj bude vedieť komunikovať s tými lokálnymi aktérmi, s mestami, obcami, aby sme už keď vypíšeme výzvu, lebo najhoršie je vypísať výzvu a potom zistíte, že sa do nej nikto nevie prihlásiť, lebo jeden má starý projekt, druhý ten projekt mal vymyslený, že žiadateľom bude vodárenská spoločnosť a nie obec a tak ďalej. A potom vám zrazu len niekde stoja zamrazené peniaze, neviete ich posunúť inde, ale títo ich tiež nečerpajú. Niekde sú priorita kanalizácie, niekde nám povedia, že kanalizácia už nie je taká priorita, pretože napríklad majú lokálne čističky, ale povedia, pre nás je dôležitá voda. Hej? A toto sú veci, ktoré ja som veľmi rád, že sme sa s Györgyom Dimešim dohodli na spolupráci, pretože je to človek, ktorý je aktívny na juhu Slovenska, ktorý vie s tými ľuďmi komunikovať. Ja ako minister nemám kapacitu, teraz by som obtelefonoval proste primátorov, starostov a moja skúsenosť je taká, že pokiaľ nie je niekto lokálne zodpovedný za tú komunikáciu, tak je to len také individuálne prosíkanie, ale koncepcia z toho nie je žiadna. Takže
to, čo som povedal aj Ďurďovi Dimešimu, tak ako sa nám podaril nastaviť projekt pre celú Hornú Oravu, tak vytipujme lokality 20-30 obcí a poďme riešiť komplexne, povedzme Žitný ostrov, poďme riešiť lokalitu niekde pod Diplom a podobne. Takže toto od toho očakávam, aby sme mali dostatok rýchlo získaných dát a vedeli si povedať v horizonte pol roka, že dobre, táto lokalita je dostatočne potenciálne pripravená, aby vedela absorbovať tie peniaze. Lebo najhoršie je, a to nám potom z toho prepadávajú aj tie peniaze potom, že vy síce urobíte prácu, nastavíte to, ale skonštatujete nedošli projekty, lebo zrazu zistí, tam má chybu a podobne. Takže je to veľmi dôležitá vec. Ja sa pozerám na celé územie Slovenska rovnocenne a žiaľ, nerozumiem, že tak často maďarskí politici niekedy bývali vo vládach a tak málo pre ten juh Slovenska spravili. Prejdeme na zopár ideologických otázok v širšom meradle, ktorých dosah ale sa nás bytostne týka. Nedávno sme tu mali americké prezidentské voľby. Čo znamená z vášho pohľadu výhra Donalda Trumpa pre Slovensko a pre Európu? No najmä ja si myslím, že to je obrovská až tektonická zmena, keď to tak poviem, pre Spojené štáty americké. Mám pocit, že aj z týchto nominácií, ktoré Donald Trump dáva, tak je každému jasné, že tu nedojde o nejakú malú zmenu, ale toto bude zásadná zmena. Ak sa mu podarí vrátiť k forme napríklad daňovej politike, ktorá pred 100 rokmi v Amerike platila, že takmer žiadne osobné dane, ale vyššie clá a z tých cieľ sa financujú potom politiky a vlády, tak poprvé to bude znamenať výrazne zoštítenie vlády, lebo to keď máte rozbudený štátny aparát, tak neviete to len s celami. Dokonca na to už má splnomocnenca najbohatšieho človeka. Takže toto bude mať ďaleko siahle podľa mňa pozitívne následky na celý svet, lebo Európa teraz bude gňavená z dvoch strán, keď to tak poviem. Z jednej strany Amerikou, ktorá keď bude efektívna, ktorá keď sa stane príťažlivá ešte viac pre investorov, tak nám bude hroziť, že tie investori odtiaľto odídu do Ameriky. A z druhej strany máte extrémne efektívne firmy v Číne. To znamená, ak Európa sa veľmi rýchlo nespamätá a budeme tu pretlačať tento ideologický zelený koncept, ktorý je absolútne falošný, pretože nám vadí čistá výroba, povedzme hliníka v Európe, ale nevadí nám špinavá výroba niekde v Ázii a ten hliník špinavý z Ázie dováža do Európy v poriadku, ale keď to robíte, jak Slovalko to robilo štvornásobne nižšími emisiami v Európe, tak to im tu vadilo. Tak to bude taký budíček pre Európu, veď už dnes vidíte, že ten hospodársky rast je bezvýznamný v Európe, konkurencieschopnosť európskych firiem klesá. Takže toto chcem povedať, že ten ekonomický dopad toho, že Donald Trump bol zvolený za prezidenta, bude cítiť Európa výrazne a my to buď využijeme na korekciu a ja patrím aj medzi politikov, ktorí otvorene hovoria, že Európa sa musí rozlúčiť s touto nerealistickou zelenou politikou. Aj preto som napríklad včera sa zavrátil z Talianska, kde som rokoval s Mateom Salvinim a verím, že pre Európu to znamená zlepšenie predpokladov, že politici, ktorí rovnako zmyšľajú, majú šancu, teda sú na strane zdravého rozumu, majú šancu vyhrať. No a potom to, čo je pre ochranu slobody slova, nepochybujem, že Trump, ktorý si zažil, čo to je mediálny mainstreamový lynč, tak bude na strane rovnosti všetkých médií na trhu. Vidíme vymenovanie pána Kennedyho za ministra zdravotníctva. To je niečo, čo podľa mňa farmafirmy nevedia rozdýchať v tejto chvíli, nevedia, čo od toho očakávať. Takže pre Ameriku to považujem za extrémne dobré rozhodnutie. Ja som Trumpa od prvých, ešte keď kandidoval v 2016, vždy som bol jeho fanúšik. To, že si prešiel atentátom, to, že si prešiel tým stíhaním, ktoré naozaj ľahké nebolo, tak to, že dokázal, je to obrovský bojovník z môjho pohľadu, obrovský, pretože vedieť sa vrátiť po prehratých voľbách s jedným časovým odskokom naspäť do úradu je fenomenálny výkon a podľa mňa, pokiaľ sa mu aj podarí ukončiť vojnu na Ukrajine, to, čo teda Európska únia, ktorá niekedy bola mierový projekt, sa skôr stala projektom vojny, tak to bude niečo, čo naozaj prinesie, myslím si, tak rýchle historické zmeny, že teraz je len na nás, či na ne budeme adekvátne vedieť reagovať, alebo si tu budeme žiť dávaním nejakých nezmyselných nálepiek. Vy ste v dvoch ostatných parlamentných voľbách kandidovali do parlamentu ako
nezávislí za dva rôzne kandidátky. Už viete, ako tomu bude najbližšie? Ja som absolútne, takto ja som 2019 mal byť na kandidátke SNS a vtedy sa to v poslednej chvíli nejak tak zle vyvinulo. Takže ja som vždy tvrdil, že pokiaľ SNS bude úspešná vo voľbách, tak len vtedy je šanca, že vznikne nejaká pronárodná vláda. A to tvrdím proste dodnes. Ja chcem poďakovať aj SNS a najmä Andrejovi Dankovi, že mi absolútne nechal absolútnu slobodu vo vykonávaní mandátu ministra. Nebolo rázu, že by mi volal, že musíš toto alebo tamto urobiť, lebo niekto si to iný praje, a to chcem všade povedať, že bez ohľadu na to, akému by som povedal linču je niekedy vystavovaná SNS a podobne, ja som hlboko presvedčený, že ak má niekto skutočné výsledky v tej vláde, tak je nespochybne, že medzi tých ministrov patríme aj s Martinom Šimkovičom aj my. A to, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili, že urobím poriadok s mimovládkami, aby neparazitovali na štáte, že budeme obhajovať zdravý rozum a nie nejaké LGBT agendy. To, že ja som povedal, že budeme dávať peniaze do životného prostredia a nie mimovládkam, tak to sú boje, ktoré nie sú jednoduché, pretože viete, keď nejakých 5 mimovládok dostal 65 miliónov eur, tak môžem vám garantovať, že tam je veľmi veľa ľudí, sa tam v pozadí má dobre, hej, na takýchto projektoch a môže ich nazvať ako chcú, šľachetne, a na konci dňa sú to dosť jednoduché veci, len o vyťahovaní peňazí, keby niekedy ľudia vedeli, že koľko kadejakí vandraci, ktorí chodia po lese, aké majú platy, že ani ústavní činitelia sa na to asi nechytajú, tak by veľmi akože vytriezveli aj a pochopili, o čom to je. Takže ja som presvedčený o tom, že SNS je najlepší koncept a že v tomto aj obhajíme naše postavenie v budúcich voľbách. Vy teraz spolupracujete s pánom Dimešim na odbornej báze. Je možné, že tá spolupráca prerastie aj do politickej roviny? Plánujete spolu niečo spoločné? Pozrite, ja s pánom Dimešim spolupracujem ešte, keď som bol v roku 2022 ako poslanec parlamentu, keď vtedy ja som bol v opozícii. My sme si vždy spolu našli cestu, sme podobné ročníky. Viem, že vždy bol na strane toho, že mali jasno v tom, že život je vždy lepšie chrániť, ako proti životu bojovať. Že vždy je lepšie národnú alebo kultúrnu identitu tradičnú ochraňovať. Sme dávali aj zákon vtedy proti LGBT vlajkám na budovách, úplne jednoducho triviálna vec, a videli ste, že zrazu je problém v také nejaké triviálne veci nájsť podporu v parlamente, takže tam, viete, vždy je rozdiel medzi tými rečami a potom, čo sa udeje. Hej. Veľmi dobre si pamätám, jak Kollár vždy rozprával v týchto veciach, jak má jasno, no môžeme si pre všetky jeho hlasovania ako vždy dopadli. Takže my sme v tomto s Ďurďom Dimešim veľmi úzko vždy spolupracovali, sme v kontakte odtedy úplne, že kamarátskom pravidelne. Nikto iný ma nenapadol lepšie na riešenie problémov na zbudovaním infraštruktúry na juhu Slovenska ako on, pretože v tejto veci viem, že je akčný, pragmatický človek. A ja si naozaj myslím, že je to na ňom sa rozhodnú, ako samozrejme povedie do ďalšej politickej dráhy, ale z mojej strany je absolútna otvorenosť spolupracovať na akomkoľvek modeli. On by si vedel predstaviť. Myslím si, že aj sme už inde na Slovensku ako vo vytváraní nejakých dvoch pólov, že tu sú nejakí na jednej strane Slováci, ktorí automaticky musia bojovať s nejakými predstaviteľmi, ja neviem, maďarskej menšiny. A myslím si, že dnes aj to, kam sa posunú maďarsko-slovenské vzťahy, to, že Viktor Orbán a slovenská vláda máme veľmi dobrý vzťah, to je práve tým, že už aj ja zdôrazňujem dlhodobo, my si musíme uvedomiť, my sme s Maďarmi žili 1000 rokov v jednom štátnom celku. S Českou republikou to bolo desiatky rokov, a s Maďarskom to bolo viac ako 1000 rokov, a to my nepoprieme toto, a práve ja len hovorím, že to, čo je pred nami, aby sme tie množstva pozitívnych vecí, ktoré sme spolu dosiahli, aby sme tie zvýrazňovali a nie tu pozerali cez seba na prsty. Takže ja sa na toto pozerám, by som povedal tak nadčasovejšie, že máme toľko dnes víziev pred sebou pri ochrane rodiny, pri ochrane hospodárstva, pri ochrane vlastnej identity, že
deliť sa ešte vo vnútri na nejaké ďalšie podskupiny nemá význam. Pán miniszter, én vám pekne ďakujem za rozhovor. Nézőinknek, olvasóinknak köszönöm, hogy velünk tartottak. Mai vendégünk Tomás Taraga, környezetvédelmi miniszter, kormányalelnök volt. Tartsanak velünk legközelebb is. A viszontlátásra! Körkép Podcast. Ez a körkép.sk közéleti műsora.